Všetkých vás vítam a pozdravujem v Piešťanskom Malparku. Dievčatá, mali by ste sa začať tak česať. Zbierajte. Tešíme sa. Poď. A bez nájsteka. Toto je Škodovka, dobre? A počkať, a potom tu napíšem. Dostávaš. Hej, ideš. Patricia, 4. Pozrite na ňu. Pozrite na ňu, jak jej to nejde. Učí sa. Okolo. A môžete tlieskať, decka, toto je najlepší devčenský výkon za dotyk úžel aj 1000 trestných sekúnd. Poď už do cieľa. A ešte goliček. Gól! Výborný výkon. Grandiózny záver. Ujo, čo má kľúče od krabičky. Áno, áno, áno. Bacha. Poďte na bok, deti. Počúvajte, kým sa nedohodneme na tom, tak neprídu hokejisti. Môžete kričať teraz, dievčatá! Teraz môžeme vytvoriť veľký hluk, pretože medzi nás zavítali Havrani, ktorí prichádzajú v plnej sile s najväčšími hviezdami, celým týmom. Chlapci, ahoj! Salut. Táto! Ten má to dobrý a že to by mali uhrať. Chceš to ťažiť? Počúvajte, ináč ty keď si futbalista, ktorý to bol futbalista? Nemáš to, ale do poslednej ťa zoberiem. Ríšo, Filip, kde sedíš? No poď, tak sa posledne vytája. Nejdeš? Jedať, nepovie dobre. Vydrž, ideš preto, vy ste traja spolu, musíte Kamila čo najrýchlejšie obliecť, dobre? A Ríšo, poďte sám, teraz uvidíme, ako to vyzerá, keď sa oblieka profesionál. Poďte trošku, hľadíte ako blázni. Poďte, ale rýchlejšie. Ešte dresy, látte. To musíš mať tam Verko, máš tam Verko? 21 rokov, partizánsko, nie si Prosím, čo dobré. A druhý tým.